podcast Rádia Vlna. Páter, Peter a Peter. Relácia o pohľade na život, o láske, viere, hodnotách, o spoločenských témach a o všetkom, čo ľudí zaujíma. Ahoj, ahoj, čau, čau. Ahoj. Príjemný dobrý večer vám prajeme z našej relácie Páter, Peter a Peter. A sme tu v klasickej zostave Páter, Peter a Peter. No a ja som tak skromne začal, že ahoj, no tak jednoducho a čisto. Dlho som sa ťa opäť neopýtal, že ako sa máš? Veľmi pekne ďakujem, mám sa veľmi dobre. Sice už je tomu týždeň, ale spomienky a bolesť pretrvávajú, pretože sme... Tak ako som to aj v jednom poobňajšom vysielaní sa rozprával s Milanom, že boli sme na tom turnaji v Albánsku a hrali sme futbal a o tom sa budeme chcieť dnes rozprávať. Trošku som si urval tvoju pozíciu, ale... To nevadí, ja som na to aj náražal, lebo vyzeráš taký zlomený a keďže viem, ako ste dopadli, tak som sa hneď tak ako rýpačne typicky po mojom opýtal, že sa to vám není hamba, akože predtým štvrtý a teraz dzigota máš na takomto mieste. No, 7. miesto, ale je to šťastné číslo, že vraj a plnosť a neviem čo, 7 sviatostí a 7 hlavných hriechov. Viem, kedy som sa narodil, ďakujem. Takže áno, dámy a páni, ak veríte v čísla, tak aj o tom to dnes bude. V štvrtok. Hej, 7.4. môj dátum. A budeme sa baviť samozrejme aj o tom, že aj kňazi sú len ľudia, majú obrovské množstvo rôznych svojich potrieb, pocitov, túžob, nálad a všetkého. A medzi jednu, a nazvem to nie je nerez, ale práve naopak medzi jednu cnosť, napríklad teba, Páter Peter, patrí to, že miluje šport, aj keď teda vyzeráš ako slon v porceláne, a je to futbal, ktorý máme všetci tak radi na Slovensku, tak aj o tom to dnes bude. Páter Peter a Peter. Dnes to bude také trocha športové, ale nedá mi nespomenúť si na úžasné a krásne filmy o pápežoch. A bol taký krásny film z roku 2011, nepamätám si presne, bolo to Habemus Papam, že máme svätého otca. To ti bolo presne o tom, ako oni čakali na to, kým on vyjde, a keď už mal vyjsť na ten balkón tej svätej bazilike, tak išiel teda preč, sa zľakol, išiel do ulic Ríma, a vždy keď na neho čakali, tak to museli ako keby hrať na tie médiá. Teraz tam boli všetci tí kardináli a oni vyplňali čas športom a hrali volejbal. Ak si to pamätáš tú scénu, ako hrali svet proti svetu. Počkaj, to je neskutočne krásny film. Samozrejme potom je ten druhý, kde hral Anthony Hopkins a ten Jonathan Pryce, a to bol ten druhý dvaja film, pápeži. Dvaja pápeži, nádherné, alebo potom ten kontroverzný s Judom Lovom, ale iné som chcel. Krásne tam hrali ten volejbal a bolo to úžasné. A ja pri tom filme vždy si spomínam na to, ako ty asi tak hráš futbal. Ako ty hráš futbal? Stojíš v bráne? Nie, nestojím v bráne. Ja hrám futbal tak už viac pozične. Niekedy som hrával aj viac pohybovo. V podstate ja už v našom týme kňazskom, reprezentačnom, tvorím skôr tú organizačnú zložku a zahrám si proti takým tým jednoduchším súperom, aby som dal priestor mladším, pretože vek a váha nepustí. OK, čiže si vlastne ako keby, nazvem to hrajúci kapitán, ktorý ale iba občas vyjde s tou desiatkou na ihrisko. Áno, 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 je to presne tak. A mám desiatku, jak si vedel. Pozerám fotky, ne? Však sociálne siete fungujú, myslíš, že neštudujem? A hlavne si dominantný, podľa mňa, takže desina patrí nám. Tiež som bol kapitán dlhé roky a mal som desinu. Tá desiatka je taká pre mňa, vieš, aká mesiovská, ale zase iné nebolo, tak som si zobral tú desinu vtedy. Je to také, že ten náš tím, ani to nie je o tých číslach, že kto je dominantný, kto nie je, a podľa čísla sa to nejak rozhoduje. Skôr sa snažíme vytvoriť takú tú jednotu naozaj. A toho roku to bolo napriek tomu výsledku, zišla sa skvelá partia, to čo hovoria všetci reprezentanti, že teším sa do reprezentácie, lebo sa tam stretne dobrá partia, a nám sa to toho roku, myslím, že veľmi podarilo. Nadviažem, len jedna otázka, alebo teda pripomienka z mojej strany. 10 je geniálne číslo, ja som to vždy hovoril s typickým mojim humorom. 1-0 nám hru nepokazí. Čiže OK, desina, 1-0 nám hru nepokazí. No a teraz otázka, že my sme to už kedysi aj spomenuli, že vy ste normálne, že oficiálna slovenská reprezentácia kňazov? Oficiálna, neviem, či by som mohol... Tak máte požehnanie. Ani tak nie. Išlo to, že keď vznikali tieto turnaje, tak zodpovedný pre mládež a vôbec vlastne nejaké tie aktivity takéhoto druhu bol v rámci konferencie biskupov Slovenska otec biskup Milan Chautur, vtedy náš biskup košický. On mal veľmi rád futbal, aj sme mali my vlastne v rámci nášho biskupstva také kňazské mužstvo. No a vtedy bolo vlastne, že vyslať nejakú reprezentáciu na takéto majstrovstva. Oni tie majstrovstva nie sú v zmysle oficiálne, že to je pod záštitou, ja neviem, Vatikánu alebo vatikánskeho UEFA alebo niečo podobné. Sa stretávali najprv vlastne františkáni alebo v rámci krajín, že sa poznali, no a potom sa to tak rozšírilo pekne, že teraz už máme vlastne 17 účastníkov medzinárodných od Portugalska,
Polska až po Bielorusko. Už je to také, že aj tie dresy, že ten národný znak tam je, že teda máme tam tie dve kríž. Áno, určite. My sme sa nechali inšpirovať vlastne reprezentančnými dresmi a máme tie modro-červeno-biele farby na sebe. So znakom pekne. So znakom aj, áno, dvojkríža. A na chrbte Cyrila Metód. To nie. Keď chodíme na tie turnaje, tak aj tie kombinézy, alebo vlastne tie teplakové bundy, vetrovky, tak je vidno, že sme tým. To je perfektné a prijal vás aj nejaký najvyšší predstavený v jednotlivých krajinách, že ste boli niekde na nejakej oficiálnej návšteve v tých našich ako kombinézach? Tento rok to bolo v Albánsku a v rámci vlastne tých oficiálí, tak sme sa stretli aj s biskupmi týchto krajín, stretli sme sa s nunciom, čo je vlastne zástupca pápeža v danej krajine. Dokonca tam bol aj podpredseda UEFA, alebo teda nejaký taký vicedirektor alebo niečo podobné. Za čo tam sedel? Pozdravil nás a malo to taký ten taký iný šmrnc, že vlastne on tvorí výkonný výbor UEFA a tak nás povzbudil a bolo to také milé. A to je geniálna myšlienka, mne sa to páči, že začínajú si vlastne aj v tej UEFA uvedomovať, že čo robíte a že vlastne zase zjednocujete a zase vnášate to dobré a zase ukazujete blízkosť cirkvi bežným ľuďom, lebo tam niekde ja som mal problém, že sa to dosť vzdialilo za veľa, veľa rokov. Ale to som práve nechcel. Proste sa mi to páči, tá myšlienka. Zostaňte s nami, budeme sa baviť o tom, ako sa im darilo tým našim slovenským kňazom v tom veľkom svete. Páter, Peter a Peter. Takto náš farárko si odbehol do zahraničia, sa mi to páči, a spomenul si, že ste boli teda v Albánsku, boli ste v hlavnom meste v Tirane, alebo? Do Tirany sme leteli, mali sme vlastne zo Slovenska do Krakova, v Krakove sme vlastne nastúpili do lietadla a leteli sme do Tirany, odkiaľ nás organizátori vlastne presunuli do mesta Skadar, to je také jedno z väčších miest. Jedno z najväčších, áno. Albánske, je to pri Skadarskom jazere. A majú tam aj celkom pekný kostol, nie? Tých kostolov je tam požehnanie. Dosť, to som bol prekvapený, majú tam kostol Františkáni, Saleziáni, je tam kostol taký ten štandardný farský. Čo bolo najzaujímavejšie, že ja som z hotela pozeral na dva kostoly a jednu mešitu a tie tri budovy boli vedľa seba. To bolo dačo fantastické. Zjednotené. Tak ako by to v podstate aj malo byť. Áno, vždycky ten turnaj je nielen o tom samotnom futbale, ale trošku aj o spoznávaní danej krajiny a daného miesta. Z Tirany sme vlastne toho až tak veľa nevideli, ale ten Skadar sme si trošku viac užili, pretože sme tam boli dlhšie. V Tirane sme boli v rámci voľného dňa, ktorý je vždycky v stredu, pretože hrá sa útorok a štvrtok a vlastne v stredu je taký oddychový voľný deň, tak sme boli v Tirane. Tam sme si pozreli nejaké trošku centrum, nejaké chrámy a tak ďalej, ale vzhľadom na vzdialenosť, že sme v podstate sedeli 3 hodiny autobuse tam aj naspäť, tak toho času až tak nebolo, ale ten Skadar bol príjemný a čo bolo veľmi pekné, vlastne vidieť ten absolútny ekumenizmus medzi kresťanmi a moslimami. V roku 1997 boli v Albánsku veľké nepokoje. Áno, tam bola takmer občianska vojna. Áno, a ono sa to premietlo aj do tých náboženských nepokojov. A miestny imám, keď sme boli navštíviť mešitu, tam hovoril zaujímavú historku. Nebudem to celé rozvázať, ale vlastne došlo to až do toho, že veľká skupina kresťanov sa rozbehla proti moslimským mešitám a zase moslimovia na oplátku išli nivočiť kostoly. A vtedy sa dohodli imámovia a kňazi, postavili sa imámovia pred kostoly a vlastne kňazi pred mešity a povedali vlastne svojim veriacim: keď chcete zničiť túto budovu za mnou, musíte najprv zničiť mňa. Absolútne pre nás, až nám slzy vyšli, že jedni sa postavili za druhých a tí ľudia pochopili, že keď naši kňazi, tí imamovia predstavení, hej, že im na tom záleží, tak vlastne, že upokojili ten rozvášnený dav, jeden aj druhý, a vlastne našli spoločnú reč. A teraz bolo veľmi príjemné vidieť, že v tom jednom meste vedľa seba, tak to by povedal, že nezmieriteľné skupiny žijú úplne pokojne, tolerujú sa. A dokonca v rámci toho štvrtkového dňa, kedy sa už hralo o umiestnenie, tak vždycky je tam medzi semifinále a finále taká pauza, aby si tie mužstva oddychli a sú tam nejaké také zápasy, nejaké špeciálne, tak hrali imamovia proti kňazom a to bolo milé. Ale toto je krásna, celá tá myšlienka toho príbehu, ktorý si teraz dal, čo ste zažili, je o tom, že, a teraz sa na to pozrám opäť ako bežný človek, to naozaj musí trvať stáročia, nepokoj, hnev, nevraživosť, nenávisť, zlo, aby sme nakoniec dospeli do štády, že práve tí,
ktorí sú naši vodcovia, ktorí by nás mali zastupovať a hlásať to dobro, sa musia postaviť a povedať už dosť. Je to veľmi krásny príbeh. Možno tí, ktorí nepoznáte Albánsko, ja len ako nechcem ísť za múdreho, ale však trocha čítame občas. Albánsko je krajina, ktorá je približne polovica Slovenska. Je to v podstate také maličké plus minus, žije tam približne aj polovica občanov, ako my máme 5,5 milióna, cirka oni majú možno do 3 miliónov. Z historického hľadiska je tam takmer 80, ak nie viac percent práve moslimov. Áno. Hej, ale to kresťanstvo tam vždy zastúpené bolo, lebo tá história albánska je veľmi pohnutá. Raz ich mali tí, raz hentí, raz tamtí, raz neviem čo, predtým ešte Osmani, predtým ešte pôvodne tá ilírska nejaká vetva. Čiže oni nakoniec našli v sebe ako keby ten pokoj a to dobro po tých všetkých rokoch toho tvrdého komunizmu, lebo neviem, či viete, ale tam bol najdlhšie vládnúci komunistický diktátor. A bol to prvý vlastne štát, ktorý sa vyhlásil za ateistický, vlastne Albánci, a ten ich vlastne vodca, Emer Hodža, vyhlásil a nechal zničiť jak kresťanské, tak moslimské všetko. Chrámy, mešity, všetko bolo zničené, bolo prerobené na sýpky, telocvičňa, neviem čo všetko možné. To je zvláštne, že on začal tú teóriu toho izolovania sa od celého sveta. Absolútne, a vystaval niekoľko 700 tisíc, to som čítal, to tisíc bunkrov, lebo si myslel, že práve jeho chcú zničiť Američania. No už to je to postihnuté, ale znova teda vráťme sa k tomu, že len sme tak načreli, že čo je to za krajina, to Albánsko, a v ďalšom stupe by sme mohli ísť do trocha väčšej hĺbky, akí sú to ľudia, akí tam žijú ľudia, lebo tento príbeh už niečo naznačil. Páter, Peter a Peter. Kedysi čas Byzantskej ríše, Osmani, komunisti, a teraz, ako si pekne povedal, že tesne po tej občianskej vojne, alebo už na znaku v tom 97. pred nejakými 25 rokmi, ako keby dozreli do jednoty tí Albánci. Akí sú Albánci ľudia? Akých si tam mal tú možnosť poznať? Boli väčšina veľmi srdeční, boli veľmi zlatí, či to bolo v obchode alebo niekde. Je zaujímavé, že v Albánsku sa veľmi pohode dohovoríte taliansky. A pritom majú albánčinu ako oficiálny jazyk. A albánčina je samostatný jazyk. Áno. Albánčina nie je príbuzná ničomu. Im nerozumie ani nikto. Ani maďarčine. Nie, ani maďarčine. Je to úplne niečo iné. A to bolo také zaujímavé, že oni Albánci aj sami seba nehovoria, že Albánia, ale majú nejaký dačo, proste šaký, ani to neviem vysloviť, nebudem sa trápiť, ale bolo to také príjemné, že naozaj väčšina mladých veľmi pekne hovorila anglicky, že sa s nimi dalo pokecať. Tí starší mnohí vedeli taliansky, čo pre mňa ako hovoriaceho po taliansky bolo fajn sa dohovoriť a vlastne, že vedeli odpovedať, lebo boli vlastne okupovaní Talianmi a zabraní mali aj vlastne talianského kráľa alebo vlastne rodom Taliana. A tu sa chcem opýtať gréčina, lebo Gréci viem, že je tam najväčšia menšina. My sme boli viac na severe a s tými Grékmi prichádzajú do kontaktu viac na juhu, takže hlavne tam, kde sú tie pravoslavné komunity, lebo v tom Skadare boli buď moslimovia, alebo katolíci. A, okay. V Tiráne sme boli v tom pravoslavnom chráme. Zaujímavé, že väčšina chrámov je postavených štátom, lebo vlastne po tom, čo všetko zničili, tak teraz ako oni mnohým pomohli, ale taký vidno pracujúci národ, tvrdo pracujúci, oni, všetci tí muži, ktorých som videl, oni majú ten taký balkánske typy, trochu takí tmavší chlapí a proste stoja pri tých ojazdených Mercedesoch a máš dojem, že stále idú niečo kšeftovať, ale to je len taký ten dojem. Poza. Áno, hej, že... A sú... Ale sedia furt na káve, to je áno, klasika. Všetci, to je klasika, to je Balkán, jasné. Všetci sú na káve, vždycky, a bola tam výborná káva, ale potom to bolo vidno pri tom zápase, keď hralo Albánsko. My sme proti ním nehrali, ale jak oni sa dokázali proste emočne vypnúť, aj tí samotní kňazi, dať do takej extrémnej emócie. Je to tá balkánska temperamentná krv, platí to. Áno, že. A bolo to silné, ale bolo to pekné, lebo bolo to v rámci tých takých relatívne normálnych reakcií, len my tiež máme pri športe nejaké emócie, ale presne len tak, je to šport a tak, a oni to brali proste, keby si na to pozeral, tak povedal, že to je na život a na smrť, ale ako náhle skončil zápas, tak bolo to. Tak najlepší kámoši. Áno, úplne v pohode. Ženy tam mali pekné? Neviem. Vieš, tu som čakal, čo povieš, lebo ale nie, väčšinou tak dobre sú muslimovia, čiže chodia tam zahalené ženy? Je to taký štandard, alebo nie? Videli sme dámy, ktoré mali, ale nemali burky, akože by boli celú tvár, ale mali zahalené vlasy, celú hlavu, ale áno, bolo to tam bežné, ale zas tie mladé dievčatá a vlastne mladé dámy normálne, nevidel som rozdiel. Normálne dámy, naozaj, bolo to príjemné. OK, a čo týka jedla, lebo to ma tiež celku zaujíma, ako sú na tom, čo týka nejakého typického niečo, čo je pre nich, pre Balkáncov typické? Všade boli pizzerie. Ale, tak Taliani, OK. Áno,
A nebola tá pizza zlá, my sme si raz objednali len tak, že chceli sme to vyskúšať. Mali také tie typické jedlá, boli sme na jednom obede, kde boli iba ryby a morské plody. Ja som si bohužiaľ veľmi neužil, keďže ja nie som veľmi rybací. Toto nebolo úplne moje sústo, ale keď som to ochutnal, bolo to fajn. A tí, ktorí majú radi ryby, tak hovorili, že to bolo veľmi dobré. Takže tým, že sú primorská krajina, veľa áno, olivového oleja, boli tam rôzne aj tie falafely a gyrosy a neviem, čo všetko možné. Tak také... je tam vplyv toho Balkánu. Áno, áno, áno. Dobre, posledná otázka, keďže je to moslimská krajina, alkohol? Pohode, akože tam aj sa dalo objednať, aj sa dalo kúpiť. Nezdalo sa mi tam nejaká prohibícia, alebo že by to bolo... Čo to berú úplne v pohode? Aj, normálne aj pri obede, keď sme poprosili pivo, tak OK. Výborne, tak ostanem verný tej svojej hláške, že a teraz si dajte pohárik dobrého vínka a my si dáme pár skladieb a potom sa vrátime k Ukrajine a k turnaju, ktorý si zažil práve v Albánsku, kde symbolom v štátnom znaku alebo na vlajke je práve dvojhlavý orol, ak si dobre pamätám. Áno. Tak počúvajte nás aj naďalej, tešíme sa o chvíľočku. Páter Peter a Peter. Rozprávame sa o futbale, rozprávame sa o kňazoch, ktorí išli hrať ten medzinárodný turnaj, ktorý roky hrávate a tento rok teda to padlo na krásnu krajinu Albánsko. Prečo ste skončili až 7? To je moja otázka. Chronologicky. Dlhá cesta. Tým, že bolo 17 mústev, oni zvolili model, že boli 3 skupiny po 3 a 2 skupiny po 4. My sme sa dostali do skupiny vyžrebovaním, kde boli traja, Slovensko, Srbsko a Maďarsko. Srbsko sme porazili veľmi v poriadku, bez problémov a Maďari prehrali s nami 2-1, čiže vyhrali sme obidva zápasy. Tým pádom sme boli prví a vo štvrťfinále sme sa stretli s Bosnou. Bosna a Hercegovina je vždycky favorit turnaja spolu s Poľskom, Portugalskom. To sú vlastne také krajiny, ktoré sa striedajú na tých prvých troch priečkach. Ale toho roku prekvapilo Chorvátsko, pretože sa vrátilo na trón. Oni párkrát vyhrali. Teraz mali nejaký taký... Luka Modrič sa nechal mali taký malý úpadok v tom ich týme. Nebo Luka tam nebol, ale boli dosť taký neymarovský, simulantský a taký klasický balkánsky. Proste veľa emócií a tak. Ale s tou Bosnou, my sme s nimi ešte nikdy nevyhrali. Už za tých niekoľko rokov, čo chodíme, už to je, myslím, že viac ako 11, tak vždycky, keď sa s nimi stretneme, vždy. Ale vždycky sme aj ťahali za kratší koniec, že boli lepší. Toho roku sme boli naozaj my lepším mužstvom v tom zápase. Mohli sme dať možno, že 5-6 čistých gólov. A jak sa hovorí, oni prišli dvakrát k bránke a dali 3 góly. No, k našej boli efektívni absolútne. A my sme toto nevedeli nejak tým spôsobom. No, zlyhali sme. No. Vyhrali ste esteticky, ste dostali desinu za prevedený výkon, ale hrá sa na góly. Áno, bohužiaľ je ale to nevadí, tak. Ale nevadí, akože vyhrali sme morálne. No, my sme si to cítili trošku ináč. Až o to viac ťa štve taký zápas, keď vidíš, že na to máš, že si lepší, že tlačíš, že proste, že či akcie. Oni naozaj boli absolútne efektívni. Možno, že tá skúsenosť, lebo mali tam hráčov, ktorí už tam sú a my sme mali troch nových a to bolo tiež cítiť trošku taká tá nervozita, aj keď to boli veľmi, veľmi dobrí hráči, ktorých sme vlastne pribrali do nášho mužstva. A potom vlastne sa rozhodovalo, či budeme v rámci tej skupiny 5 až 8 hrať o 5 alebo 7. A znova sme sa stretli s Maďarmi a dosť sme to asi aj vypustili. Ale zase v tom zápase opäť nevyužité šance a tí Maďari boli o to viac motivovaní, že oni vždy s nami prehrali, tak teraz si to užili a potom sme hrali vlastne o to 7. miesto. No, rozdiel bol v tom, že oni mali palivo tokajské a vy ste mali obyčajné omšové. To sa mi páči presne, ak ty to vieš. A na záver tá myšlienka toho celého, zjednocovať, užiť si to a tiež ste len ľudia. Áno, keby takto videl, že čo sa dialo počas zápasu, tak by povedal, že toto nie sú kňazi. Hej, že pípame to, hej. Ale ten zápal, bojovnosť, emócia. Aj nervy občas, áno, nie? Áno, aj nejaké postrkovanie a také vlastne no, toto. Tak. V tom zápale boja, aj simulovanie občas, proste takéto to hranie. Normálne, ale... neymarovské hádzanie o zem, hej. Fakt. Dobre, každopádne my sme veľmi radi, že niečo také existuje a že aj skrz tohto, čo sme dnes preberali ako tému, sme ukázali, že aj ľudia silnej viery, aj vy, ako zástancovia, povedzme cirkvi, alebo zástupcovia, alebo zamestnanci, alebo ako to mám nazvať, ste, opäť opakujem tú vetu, ktorú som tak často hovoril, aj v súvislosti s Markom Aureliom, ste tiež len ľudia. A to je na tomto najkrajšie. A na záver už na jedna vec, že bola jedna veľmi významná Albánka, to mi tak napadlo, ona bola macedónska Albánka, ale Albánka, nositeľka Nobelovej ceny za mier. Padlo tam jej meno, alebo... Bolo to na každom kroku. Monumenty Matky Terezy sme videli, samotné letisko v Tirane nesie jej meno a... Tak sú na ňu hrdí. Aj bolo vidno, že uctievajú si ju nie len kresťania, ale aj moslimovia, vôbec Albánci sú hrdí na Matku Terezu.
tak v tom prípade by sme sa mohli aj rozlúčiť tým, že dnešnú časť sme venovali matke Tereze. Lebo ten odkaz bol neuveriteľne silný. Určite áno, mne sa najviac páčilo, že keď sa jej pýtali, že matka Tereza, dennodenne sa modlíte niekoľko hodín, keby ste ten čas využili pre chudobných, že by ste urobili viac. A ona hovorí, keby som sa nemodlila, by som neurobila ani toľko. Zlatá. Tak ďakujem ti veľmi pekne teraz za tvoj čas. Ďakujem za to, že sme sa mohli porozprávať aj takto uvoľnenie o téme, ktorá na oko nesúvisí a pritom tak krásna. A ďakujeme za geografický vhľad a za nejaké demografické analyzovanie toho, akí ľudia žijú v Albánsku, lebo tam mnohí ľudia podľa mňa neboli Slováci na dovolenke. Krásna krajina, veľa zážitkov, naozaj bol to pekné a verím, že aj tam ľudia chcú mať pokoj a dobro. Páter, Peter a Peter. Každý útorok po 20.